Mesiac jún je z pohľadu katolíckej cirkvi zasvetený Najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu. Púť konaná pri príležitosti Božského srdca má dlhoročnú tradíciu aj v Holíči. V tomto roku sa uskutočnila 17. júna. Slávnostná procesia začala na námestí svätého Martina. V jej čele kráčala mládež oblečená v krojoch, nesúca procesiové zástavy, sochy a symboly Najsvätejšieho srdca Ježišovho. Účastníci púte, sprevádzaní kňazmi, prešli ku kostolu Božského srdca na námestie Mieru. Tu sa zhromaždilo viac ako 1000 veriacich z Holíča, Popudinských Močidlian, Trnovca, Kátova, Kopčian, Petrovej Vsi, Letničia a okolia. Podobne ako aj v predchádzajúcom roku sa tejto slávnosti zúčastnili spolu so svojimi manželkami aj primátor Zdenko Čambal a jeho zástupca Rastislav Caletka. Vyvrcholením púte bola svätá omša na námestí Mieru. Spolu s ostatnými kňazmi z holíckej farnosti ju celebroval páter Matúš. Vo svojej homílii okrem iného povedal, že tak ako všetky veci sa nám časom môžu stať bežnými, všednými, aj láska môže zovšednieť. Sviatok Božského srdca nám pripomína to, aby nám láska k Ježišovi nezovšednela, aby sme skrze lásku, ktorú nám Ježiš dáva, dokázali milovať aj svojich blížnych. Je potešujúce, že aj v tento sviatok sa mnohí mladí ľudia obliekajú do ľudových krojov a i touto formou udržiavajú tradície našich predkov. A tak aj obetné dary hlavnému celebrantovi priniesli mládežníci v tradičných holíckych krojoch. Slavnostnú svätú omšu aj tentoraz prevádzali piesne v podaní členov chrámového speváckého zboru v Holíči pod vedením Márie Hakalovej. V závere bohoslúžieb zaznela modlitba zasvietenia sa Božskému srdcu a požehnanie sviatosťou oltárnou. Po skončení svätej omše vyprevadili kňazi pútnikov z jednotlivých obcí k autobusom, kde sa s nimi rozlúčili.